Ahojte, aké máte pocity z toho, že prezentujete svoju prácu pred celou školou? Myslím, že dobre, aspoň si troška zviditeľníme a aspoň budú vedieť, že čo vlastne, o čom je náš odbor. A je to ťažký odbor? No, myslím, že na každom odbore niečo ťažké, ale dá sa to. Aké používate líčenie? Je to extravagantné, abstraktné, bez predlohy. Jesené vlastne. A je to časové náročné líčenie? No trošku áno, pretože tam treba použiť dosť fantázie a predsa tam ide aj do času dosť. Ahojte, dievčatá. Ktorá je to vaša akcia na tejto škole? Už je to druhá naša akcia, prvá bola na tému roboti a toto je téma jeseň. Vidím, že tu máte tiene. Aké ličidlá ste použili? Sú to torbietavé tiene, mastné, aby sa zvýraznili jej oči aj líčenie. Prečo ste použili takéto odtiene ličidiel? Lebo sú to farby jesene. Aj vy ste kozmetička? Áno. Takže toto isté by ste vedeli spraviť aj vy? Áno. Ahoj, ako sa ti páči ličenie dievčat? Veľmi sa mi páči, pekné to je. Sú atraktívne? No áno, napadivé. Modelky sú pekné, páčia sa ti? No áno, pekné sú. Ako sa ti páči táto akcia? Páči sa mi, určite by som sa išla dať namaľovať ako tie dievčatá. Ako sa ti páči táto akcia? Vyzerá zaujímavo. Čo hovoríš na dievčatá, sú šikovné? Myslím si, že áno. A dala by si sa aj ty namaľovať? Možno, ale nie teraz. Dobre, aj tak je tu dlhý rad. Ahojte dievčatá, čo si myslíte o práci týchto dievčat? No, ja si myslím, že sú dosť kreatívne. Pekné je to také oživenie. Môžeme sa prísť z pristávku pozrieť. Pekné je to. A čo si myslíte o každodennom sa líčení? Ja si myslím, že to škodí pleti, ale určite sa niekedy treba nalíčiť ako na nejakú príležitosť. A vy sa líčite často? Nie. Ďakujem za rozhovor. A pani profesorka, čo je to vlastne za akcia? Je to akcia, prezentácia odboru, kozmetička, vizážistka, prezentácia líčenia. Aká je téma tejto akcie? Tému sme zvolili v podstate Pani jeseň. Ide o líčenie fantazijné, bez predlohy. Ďalším pokračovaním bude ďalšie líčenie pod názvom Pani zima, Pani jar a Pani leto. Táto akcia je zameraná na 4-ročné obdobia, čiže tie akcie sa budú prezentovať aj s odstupom v tom období, aké bude to ročné obdobie. A s akou ste tu triedou? Je to 4. K, sú to dievčatá z odboru kozmetička, vizážistka a našim cieľom je vlastne, aby trošku zužitkovali svoje teoretické vedomosti do takej praktickej zručnosti. A sú dievčatá šikovné? Pravda, že sú veľmi šikovné a pracovité a zručné. Prečo je to v týchto priestoroch školy? Cieľom tejto akcie bolo, ako som už spomínala, aby tento odbor kozmetička, vizážistka sa zviditeľnili medzi svojimi rovesníkmi, preto sme zvolili priestory druhej sekcie a nerobíme to vlastne v priestoroch, kde prebieha praktická časť, ale v týchto priestoroch spoločných. Ďakujeme pekne za rozhovor. Aj na budúce. Pre Paparazzi TV Štefan Gaučák.